But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're some... Ozaj, vy dve hrdličky. Kedy vlastne plánujete otcovi povedať, že niečo medzi vami je? Inak, nie ste vy ten týpek, s ktorým si Bea vypisovala na zoznamke? Aha, to bude otec trošku v šoku. Nechcete si odpočinúť, Naďka, hore? Predsa len máte za sebou toho dnes dosť. Ale nie, niečo predsa vydržím. Neotvoríme ďalšiu fľašu? Ďakujem, ja už nebudem. Ale ja by som si dala. Že ma ten tvoj Edko spočiatku hrozne neznášal? Áno, ale teraz ťa už má rád. Ale koľko ma to stalo energie. Čo keby ste si tú fľaštičku vypili u seba hore? My vás pritom nebudeme rušiť. Čo ste? Mňa predsa... Nezáleží jedine mne.